Tak pekný deň. Dnes som vám prišiel porozprávať niečo o tom, aké fotky sme dnes schopní odfotiť doma na záhrade. A našťastie sa nebude jednať o žiadne hambaté fotky, ale budem hovoriť niečo o astrofotografii. Minulý rok som si v lete kúpil takýto teleskop a začal som sa ako pozerať trošku na tie hviezdy a očakával som, že uvidím niečo v tomto zmysle, že to je galaxia Andromeda, najväčšia vlastne, alebo najlepšie pozorovateľná galaxia, ktorú vidíme na oblohe. A keď som sa pozrel do toho ďalekohľadu, ktorý mal byť akože relatívne v pohode, tak som videl asi toto. Asi vrajím, tak to je blbé, to neviem, či som si dobre kúpil. To na ten internet dávajú nejaké divné fotky, keď ja nič nevidím. A tak som si povedal, dobre, tak to skúsim odfotiť. Tak som priložil iPhone k tomu okuláru a odfotil som si mesiac. Vrajím, wow, no tak mesiac celkom ako ujde, tam niečo aj vidno. Potom som si povedal, tak OK, tak pripojím k tomu ešte normálnu zrkadlovku a odfotím nejakú planétu. Tak som odfotil tu Saturn, ako vidíte, bolo to poznanie horšie a potom som si povedal, dobre, tak skúsim ešte nejakú galaxiu a mal som toto. Tak. A tak som zistil, že je to úplne zle, že sa musím o tom niečo naučiť, naštudovať nejaké veci a zistil som, že na oblohe sú také ako tri zásadné veci, ktoré sa dajú fotiť. Je to mesiac, potom sú to nejaké galaxie a mlhoviny, takzvané deep sky objects, a potom nejaké planéty, tam vidíte Jupiter vpravo hore. Toto je ináč pomerovo tak, ako to vidíte na oblohe. Čiže veľa ľudí možno prekvapí, že vlastne galaxia Andromeda je na oblohe dvakrát väčšia ako mesiac. No a tak poviem vám ten postup, ako som fotil mesiac, teda ako sa to robí správne, alebo ako si ja myslím, že sa to robí správne. Najprv sa oblečiete, pretože vonku je strašná zima, ideálne minus 20, pretože s malou teplotou je menší šum vo foťáku, takže namierite ten teleskop na ten mesiac, urobíte aspoň 200 fotiek, samozrejme RAW. Teraz prichádza tá ťažká časť, reštartujete váš MacBook do Windowsov, pretože väčšina softvéru je samozrejme iba pod Windowsy. A teraz používam na mesiac tri softy, najprv je to PIP, ktorý vlastne zoberie všetky tie fotky a vyreže z nich len ten mesiac, čím sa ušetrí trošku rozlišenie. Potom to nastrieľam do softveru Autostacker, ktorý robí také úplne zázračné veci, že zoradí tie fotky podľa kvality, pretože najväčší problém pri astrofotografii je samotná atmosféra, ktorá nám strašne ruší úplne ten obraz. Čiže on není zaostrený nie kvôli tomu, že máte zlý teleskop, on nie je zaostrený kvôli tomu, že ho atmosféra strašne zničila. A tak v podstate tomuto sa hovorí tzv. Lucky shooting, čiže vy urobíte milión fotiek a dúfate, že niekoľko z nich bude ako relatívne v pohode. Takže Autostacker to nejakým spôsobom zoradí a dokonca má ešte takéto feature, tu vidíte, čo dokáže vlastne vytrieskať drizzling, čo je taká metóda, ktorú vyvinuli, myslím, v NASA, ale to nie je podstatné. Každopádne, toto je nejaká ako fotka, ktorú som odfotil. Ako vidíte, je tam strašne veľa šumu. A toto je, no, asi žiadna zmena, ale v skutočnosti je tam oveľa menej šumu a dá sa s tým ďalej pracovať. Potom to strelím do ďalšieho softvéru, ktorý sa volá Registax. Ten má nejaké waveletové sharpening nástroje a denoizere. A nakoniec mi vlastne z takéhoto niečoho dokáže vzniknúť až niečo takéto. A toto je fotka mesiaca, čo som urobil teraz vo štvrtok. Je to asi v rozlišení 2000x2000, čo není úplne zázrak, ale vlastne všetky detaily sú tam krásne viditeľné, nič tam nie je rozmazané. Tak keď som vlastne prišiel na toto, že je to super, tak som si povedal, že odfotím teda aj nejakú planétu. A planéty sa fotia trošku inač. Tam sa natáča dokonca video, pretože tých snímkov chcete mať naozaj veľa. Čiže pustíte tú kameru či foťák, normálne natáčate vo videomóde. Ideálne som si povedal, no tak pustím to vo Full HD, to mi určite pomôže. Tak som pustil Full HD, natočil som asi minútu Jupiter, strelil som to do toho softvéru Autostacker a vznikla mi táto hnusná vec. Si hovorím, no zase robím niečo zlé. A o pol roka na to som prišiel, že existuje niečo ako tzv. 1:1 mód, kde jeden pixel zo senzoru toho foťáku je namapovaný na jeden pixel vo výslednom obrázku. Pretože vy, keď fotíte, či točíte video vo Full HD móde, tak tých vlastne, dajme tomu, senzor má nejakých 5000 pixelov, je namapovaný na 1080p, čiže tam vzniká nejaký strašný bordel. Ale takto, keď použijete napríklad na mojom foťáku, čo je Canon 550D, takzvaný 640x480 crop mód, tak mapujete presne jeden pixel na jeden pixel
A miesto tohto sem som získal niečo takéto. Čiže úplne len vlastne zmenou nastavenie. Čo je už samozrejme o trošku lepšie, nie je to žiaden zázrak. Keď vlastne ďalší problém pri Jupiteri je, že keď točíte príliš dlhé videá, on sa strašne rýchlo otáča. Čiže keď som takto akože natáčal ho jeden večer, tak som zistil, že fotky, čo idú za sebou, vytvárajú takúto animáciu, že vlastne vidím, jak sa otáča. No a posledná vec, ešte pardon, tu aby ste videli zázraky, ktoré robí Autostackert. Toto je normálne RAW nejaký záznam Saturnu, ktorý mám, tu vám ho trošku zväčším, aby ste videli tú kvalitu tej fotky, alebo toho videa. A toto je, čo z toho dokáže vytrieskať ten software, hej? Ešte tú zmenu, aby ste to videli. Hej? Takže všetko, čo je na internete, je strašný fake vlastne to. Kreslia to vo Photoshope. No. A teraz posledná vec, ako odfotiť nejakú galaxiu, tak to už je super komplikované. Tam používate ďalší software, ideálne si na záhradu hodíte MacBook, necháte to fotiť 5 hodín alebo aj viac, robíte minútové nejaké expozície, nafotíte ešte nejaké šialené ďalšie snímky, ktoré nebudem vysvetľovať, strelíte to do iného softvéru, ktorý sa volá Deep Sky Stacker a z niečoho takéhoto vám vznikne niečo takéto. Toto je Galaxia M101 a toto je Orion Nebula. Ináč, aby som povedal ešte, aké sú úplne najväčšie možnosti, tak toto je fotka, ktorá vznikla celkovou expozíciou okolo 40 hodín a týpek to fotil v podstate 6 týždňov alebo niekoľko mesiacov v kuse, hej, každý deň. To je odo mňa všetko. Ešte by som možno nadviazal na Vandu, ktorá hovorila o tých svetlách, ktoré sa dokážu zasínať. Mne by sa strašne zhodilo, keby mi pred domom zhasli lampu, aby mi to menej svietilo. Ďakujem za pozornosť.